OK, čaute, ja som v ďalšom dielu a zo našom survival. A minule sme zrobili to, že sme vyťažili 4 irony, putovali sme, zabili sme 4 krávy, či koľko? 3 krávy sme zabili, alebo neviem, nejak tak, proste to je jedno, koľko sme zabili kráv, takže, no. Proste zakopali sme sa tu na také jamky, práve ten nos, ktorý ešte sa zakrie. A tu sme trošku ešte dolovať a narazili sme takú jaskinku, v ktorej som povedala, že sa uvidíme až v tomto dieli. A v tomto dieli sa ju vážne pokúsime nejak preskúmať. A celkom sa na to aj teším, lebo uvidíme, čo tam bude. Dúfam, že nebude len nejaký akože viete, taká proste je to tu celkom veľké. Bol by fucking skeleton. Vy to asi nič nevidíte, vidím všetko. Nevidím všetko, ako fakt. Ja vidím akože dosť celkom dobre ako všetko, ale vy možno nebudete vidieť to. Tak ja vám tu dám torčky, že by ste videli, čo robím. Cíkol sú tu toho uhlia. Damn som. Počkať. Vyťažím ho všetko, lebo to bude potrebné uhlie. To nie je tak, že uhlie bože, ale to sa bude hodiť to uhlie. Na vypaľovanie, na torčky, na čo ja viem, na nejaké také veci. Takže vyťažím si všetko. Počkaj, koľko ho mám? Mám... Dobre, aj to tam hodíme. Spolu máme koľko, myslíte? Ja si typujem, že ho máme tak 11. 18, takže o niečo viacej. 21, tak to som celkom prešvihol o 10, takže... What the? Jak som sa zľakol, no aj... What the? Jak to streľáš? No tak, mám tu zase iron. Je celkom dosť tu tých ironov, takže... A ináč, Seed som vám už asi ukazoval, ale dám ho do popisku, keby ste náhodou sa chceli pripojiť túto hru a chceli by ste mi niečo povedať o nej. Alebo že nejak spolu hrali. Nejako úplne doslova spolu hrali, ale... Proste, že tí, ktorí by si chceli zahrať tú istú tom, tak by ste napríklad našli nejaké diamanty alebo by ste nadali, aby ste im povedali, na akých súradniciach to je, aby som tam šiala. Bolo by to. Super, ako. Máme tu na... ďalšie, super. Máme železo, to je hlavné. A je to celkom dobré, lebo železo sa bude hodiť v ďalších dieloch celkom dosť, aj skoro všetkých dielov sa bude hodiť. Do všetkých. Takže máme železo. Som sa povedať uhlie, omg. Takže tak, to dáme tak. To asi nič ti dáva. Nie, prosím. Prosím, ja som pred chvíľou už zomrel. Nie. No ako nie v tejto sérii, ale... Fakt. Ja tam mám vodu. Logic level, čo ja viem. Čo teraz poviem, ako somarinu. A ale železo, tak si ho vykopem hneď. Zase. Da už to vidíte, dobre. Lebo to by som nebol rád, keby ste to nevideli. Dobre, ale uhlie už by sme mohli nechať aj uhlím a... Som už bol. A mohli by sme skúsiť ísť ďalej. Trošička. Je to celkom malé. Už som chcel povedať veľké. What? A to je také fakt? Štrk. Aspoň rozbijem na krompáž, dobre. Takže nejaké 24 €, to je pre mňa celkom slušné. Ale nebolo to nič také strašne akože super, lebo som čakal niečo asi aspoň viac, som nejaký redstone, lapis. Aspoň niečo také som čakal, ale tak... Nevadí.
No. To je celkom dobre toto. Čiže sme našli 24 ironov, takže sa nesťažujem veľmi. A hovorím, že to mohlo byť aj lepšie, kebyže... Skade som prišiel? Prosím, ja keď to nenájdem. Ale no tak. Si robíš srandu. Viem, že dole na zemi bol to ten tuna. To si pamätám celkom dobre. Ja idem takto, že by som pozeral. Ty kokso, fakt, to je smutné celkom. No, ako to nenájdem, budem fest smutný. Ty kokso. O? Yes! Tak dobre, toto sme našli. Tak. A ideme znova What? To sme ako fakt len tu, no? Ja som myslel, že troška viacej kopali. No nevadí. Takže tu dáme si vypadávať zase uhlie. Točím 6 minút, to je celkom málo ešte. A zrobím... Aha, ešte mám... To zľako, že vôbec nemám už. Tak. 32 stykov. A máme železný krompač. Zrobíme si ešte aj... Môžeme aj dve. V pohode. Kamenné. Zrobíme si jeden meč. A zrobíme si lopatu. A zrobíme si tu. Jak sa to volá? Stone hoe. Stade som prišiel, že? Je deň? Jo, je deň, takže môžeme ísť, keď teraz bude noc. Tak to budem celkom... To budem... Tebe, dobre. By som si to nejak poznačil to, takže... Čo by to teraz nejak dropuje celkom. Poznačil to nejak tak. A vystavím sa tak hore. Takú vežičku, že by som vedel, že tu na som. Pekné okolie. No by som... O tom aj púšť dokonca. Bomba. No tak... Som sa nevychytal teraz. Som skoro spadol. Toto ma neskúšajte, ako fakt. To vám radím dobre. To vám radí odborník Dusty. Ja nejak tak aspoň zlezem nižšie, že už keď skočím, tak ma to nezabije. Iba posilní. Nie! Fú. Ja som si, že si viacej uberete, kokso, to som celkom spokojný, že mi tam tak málo ubralo. To budem vidieť, že? A hlavne v noci. Tak. Bože, ja som to nedal torčky. Ja som zabudol. Som celé úplne torčky, ale nedal som. No, tu nemám torčky? No nevadí. Ideme niekde na prieskum. Aj tak nemáme žiadne také veci, že? Máme tam dosť uhlia. No ale ideme sa aspoň tu niekde ďalej pozrieť, no. Nevadí, veď uhlie všade bolo. A je všade, aj len tam. Zabieme kravičku, lebo nemáme už mäsko. Takže tak. A ideme... Dúfam, že vidno tú väžu, lebo keď nie, no tak... No vidno je dobre. Celkom dobre vidno. Je to púšť. Mám zapovedať, že to je nejaká jaskyňa, dobre. Fail. Vydám to na 30 fps, lebo... Ešte takto vydám na 720p. HDčku to bude jasné. No ako nie jasné, lebo že to nedám do HDčka, ale bude to HDčku tento raz.
Takže bude to lepšie, ako keď pozerať iba napríklad 460 alebo 360, neviem teraz ako to je P. Presláňame z ovečky. Nie! Oh my god! Dobre, tak tú horu nevidím už. Takže by som sa mohol konečne, mohol by som sa už postupne vrátiť a stiahnuť tak stáde, lebo sa stratím fakt. Ale vlnu potrebujem, bože. Tu je celkom taký bug, či čo? Tak. Neviem nájsť tú horu, dobre, tam je hora. Keby som si nezrobil tú horu, tak ja ako fakt sa stratím na 100%. No možno nie na 100%, lebo možno by som sa nejak tam akože dostal, ale... Takže máme tu na našu dieru. Dobre. A tu by som mal dať nejaký blbý blok, tak. A počkať. Načujeme už 11 minút. No ešte sa pozrieme tu na nižšie. Čo tu bude? Čakaj, takže. No to je tá stará naša jaskyňa, takže čo sa nečudujte, že to je. Škoda, no, že v nej až tak veľa vecí nebolo, lebo... To môžem zakopať v pohode. Budeme aj tak vedieť, že to je jaskyňa, lebo bude také cobblestoneové. Tak. A nie je vidno, že to niečo bolo nikdy, iba že tam cobblestone. No, to dáme tak. A ideme zase nižšie troška, lebo vy nič nevidíte asi, že? A naspäť hore potorčky. Ty vole. Máme 40 torčiek, good. A mohli by sme si robiť už nejaké brnenie, lebo aspoň ten chestplate a... že by sme mali na celé. Máme na celé brnenie. Hopla, som to spoštval. A jeden sa nám dokonca zvýšil, takže... Ale ja som akože celkom rád, že máme celé brnenie. Ale... Lebo už sme tak akože akurát vyzbrojení. Toto si môžem dať rovno vypekať. Tri si zoberiem aj také, lebo... Som celkom hladný. Dostaneme sa tu niekde ešte dole zatiaľ? Že tu ešte niečo bude. Ja verím, že to ešte niečo bude, tak aspoň... Buďte jaskyňa tam, kde sú... Ako by sme našli diamanty, to by bolo šťastie, ty vole. Ale tak to si až tak neverím v druhom diele a diamanty. Kos divné. Či to je prvý diel? Druhý, že? Ja neviem. Lebo ja som ešte skúšal, akože ja som raz skúšal točiť ten survival, ale to bol taký fail hrozný. Ty vole, to ani by ste fakt nechceli vidieť. Dobre. Našli sme irony, ale to už by som vykopal asi v ďalšom diele. V tomto diele sme zrobili celkom dosť veci. Zrobili sme celé iron brnko. Preskúmali sme celú jaskyňu a tak ďalej. Takže keď sa vám ďalšie video z tejto série páčilo, rozhodne dajte ďalší like a budem pokračovať v tejto sérii. OK, to bolo asi všetko, tak zatiaľ cheers!